Dúfam, že ste si oddychli po tej Tomášovej náročnej prezentácii. A aby som to uvedol na pravú mieru, ja sa s Tomášom poznám dlhé roky a robíme približne to isté. A niekedy sa zhodneme, niekedy nie. Takže toto bude pohľad na to, čo on odprezentoval z môjho pohľadu. Snažíme sa dostaviť to isté, možno niekedy rôznymi spôsobmi, tak skúsime to, že variant číslo 2. Takže moja prezentácia písaná po anglicky, tak ako jeho, predpokladali sme nejakých hostí, ale budem prezentovať po slovensky, ak teda. Is there anybody who would like the talk to have the talk in English? Tam tu kolego, ale tí sú... anglicky by nerozumeli vôbec. Takže poďme na to. Veľmi krátke intro o mne. Začal som sa venovať sysadminovaniu. V podstate ma to začalo zaujímať. Prešiel som takouto iteráciou, že prvý počítač doma a tak, a potom, že ako to funguje. A potom som začal, že aha, to sa vlastne dá nejako ovládať a môže to robiť to, čo chcem. Takže skončil som tým, že teda adminujem systémy pre niekoho ďalšieho, teda niekto si niečo naprogramuje a my to prevádzkujeme. Takže podľa novodobej terminológie v tej DevOps slovičku, tak ja som tá časť Ops. A akože trošku bragging, tak tých 8 rokov, to je vraj super. A primárne sa vedem Linuxu, ale rozumiem a zaujímajú ma aj siete a také všetky oblasti okolo toho. Robil som v takej firme, že Dignia, možno ste počuli. A teraz robím v takej inej, ktorá sa volá Asset. Tak ruka hore, kto poznáte Asset. Dúfam, že viac. Tak keď budete potrebovať licenciu, tak sa zastavte pod zámov. Takže začneme zľahka, aby ste neboli zavalení ťažkými témami. Toto je môj obľúbený Dilbert. Tak toto vyzerá väčšinou, keď k vám príde vendor a chce vám predať najnovšiu hypertechnológiu. A tak ja sa cítim v roli toho psíka, proste, na ktorého sypu, že to je vlastne super a cloud a tak nás zachráni. Tak nie je to úplne jednoduché prevádzkovať tie systémy na takej škále, ako to robíme my. Tomáš vám hovoril, že oni vo web supporte majú toho veľa a my máme toho ešte viac, takže je to komplikované. A taký akademicko-teoretický úvod, že čo je to škálovateľnosť, tak je veľa poučiek, vygooglite si na Wikipedii, sa toho spomína, má kade tade. Takže z môjho pohľadu ja vidím škálovateľnosť ako charakteristiku systému, že vie sa adaptovať na to, aby pokryla ten dopyt, ktorý je na ňu kladený. Aby sa vedela prispôsobiť teda rásť spolu s tým dopytom. A to sa môže diať dynamicky alebo manuálne. Tých z vás, ktorí používate AWS-ko alebo Google Compute Engine alebo niektorú z týchto cloudových služieb, tak oni ponúkajú produkt, ktorý sa volá, že Elastic Cloud, už tak názve to má, autoscaling a podobne, ktorý sa v podstate stará o to, že nastavíte si thresholdy a ten systém sa potom, keď ho dosiahne, narastie, keď zase je malý, tak vypne a podobne. Ale môžete to robiť aj manuálne, akože keď ten systém je na to pripravený a vie škálovať, tak môžete to spraviť ručne, môžete mať nastavený monitoring, alebo môžete teda iba odhadnúť, že aha, teraz púšťame nejakú veľkú kampaň, príde veľa klientov, tak pripravím radšej rezervu nejakých ďalších systémov, že keby náhodou ich bolo veľa, aby ten nápor znesil. No scaling, ako sloveso, teda to je ten akt, že umožníte tomu systému, že teda ako nafúknete ho, si je zručne povedané. A tu sú také dva príklady. Máte nejaké CPUčko, povedzme, že má 2 GHz. Tam vy zistíte, že aha, že už tá aplikácia nejde tak, ako vyšla, keď tam bolo 10 užívateľov paralelne, ale že už je nejaká spomalená. A že myslím si, že asi teda to bude tým CPUčkom. Tak vymeníte to CPUčko za 3 GHz, ale fakt, ide to trošku rýchlejšie. A máte pocit, že je to zachránené. Ale kto vie dokedy. No alebo druhý spôsob je, že ten trafik rozložíte, že máte jeden server a už teda dosahujete kapacitne jeho limity, tak sa priložíte k nemu druhý, tretí, desiatý, 50. a rozložíte tú záťaž nejakým odbalancerom, to už tu tiež bolo spomenuté, čiže každý z tých web serverov robí paralelne nejakú časť toho vášho workloadu. Teda také malé kvízové okienko, ktorý z vás máte, že aspoň 10 serverov v nejakom deploymente? No tak super, super, aspoň zopár. Tak my máme veľa, no. A toto je ten rozdiel, že čo je vertikálna, čo je horizontálna škálovateľnosť, tak je najjednoduchšie škálovať vertikálne. Vy nafukujete niektorý z parametrov toho vášho systému. Keď to je CPUčko, ako sme spomínali, dáte rýchlejšie CPU. Potom zistíte, že aha, že tá databáza stojí asi na tých IOPSoch, už to nestíha, že také
Mám tam nejaké 7200 otáčkové SATA disky z desktopu ešte a tak dám tam 15 otáčkové. Chvíľku vám to pomôže a potom znova narazíte na ten problém, že fakt to nepomáha, tak dám tam SSDčka. A to je inak veľmi dobrý spôsob, odporúčam, keď si už myslíte, že systém nevie ďalej škálovať, tak SSDčko je taká super last resort záchrana, že to pomôže na dlho a pomôže to veľmi. No ale dosiahnete ten limit, ten server predsa len na trhu je nejaký procesor, ktorý je momentálne najrýchlejší. Ten server môže mať kapacitne iba nejaké maximum pamäte a tých diskov tiež tam viete nainštalovať iba nejaké fixné množstvo a nemôžete ďalej rásť. A čo potom? Potom ste skončili, akože škálovanie vertikálnym spôsobom vám nepomôže. No a potom sa zamyslíte, že aha, že tak asi už nemám kam ďalej rásť, že tak idem rozložiť ten môj workload na viacero nôd, na viacero server, viacero nôd v podstate v tej terminológii. Čo sa v angličtine povie scale out, akože teda rastiete horizontálne. No a tu treba si dať veľký pozor tí z vás, ktorí mali nejakú, myslím, že štatistiku, ale nie som si úplne istý na výške, tak tam sa preberalo niečo ako Amdalov zákon, ktorý hovorí, že vy máte nejaký workload, proste riešte nejakú úlohu a časť z neho je paralelizovateľná a časť nie je. No a od toho, aká veľká časť je paralelizovateľná, iba potiaľ zase môžete rásť v rámci toho vášho zadania. Ale väčšinou to je celkom dobre, viete to minimálne optimalizovať alebo rozložiť, tak rozložite váš ten web server, ktorý nestíhal, povedzme na 10 ďalších a ste zahojení na nejaké obdobie. A cieľom teda je, že infinite scalability, to je zatiaľ teda podľa môjho vedomia iba hypotéza. Malo by to fungovať tak, že keď máte load na 10 serveroch a pridružite ďalších 10, tak vám narastie v podstate, a to lineárne vám narastie, tam môže škálovať, tak to vôbec nefunguje. Taký systém neexistuje. A čo je tá druhá podčasť tej prezentácie, čo je, že ťažký slovenský termín resilient engineering, ja som sa snažil to preložiť akože taká robustnosť a odolnosť systému, že mali by ste a mali by sme navrhovať systémy, ktoré sú robustné a odolné, ktoré len tak nezakýva nimi nejaká udalosť. Tomáš to spomínal, že vám odíde storage, že vám odíde niektorý z tých layerov. No a teda resilient engineering v podstate je to, že vy ten systém pripravíte na to, že aha, že zrazu ti niečo nebude fungovať, niečo bude trvať dlho a snažíte sa pokryť všetky možné scenárie, ktoré môžu nastať, aby ten systém ich zvládol, bez toho, aby dostal teda do kompletného kolapsu. Tu platí to teda, že treba poznať, kde fungujete, v akom prostredí ten systém beží. A teda treba čakať aj to, čo si len myslíte, že je sci-fi, tak sa vám určite stane na veľkej škále. A toto je resilient engineering v praxi. Požičal som si obrazok z Wikipedie, je to hurikán Katrina. No vidíte, všetky ostatné domčeky okolo padli popolom, ale toto bol nejaký scalability guru, ktorý vedel, že treba ten systém, ten jeho dom v tomto prípade pripraviť na to, že môže prísť teraz za 100 rokov tá storočná voda a že on spôsob, že tak just to pripravím, no a vidíte, podarilo sa. Takže taký rýchly recap, aby ste nezaspali. Scalability alebo škálovateľnosť je tá schopnosť prispôsobiť sa potrebám a prispôsobiť sa dopytu. A resilience, tá durability, akože tá odolnosť, je, že systém je dosť drsný na to, aby zvládol nejaký výpadok niektorého z komponentov, alebo aj viacerých naraz. No, keď sa nezaoberáte týmito oblastiami, tak vaša služba môže dopadnúť takto. Určite to poznáte. Hlavne Twitter fail whale a 500 a rôzne iné error hlášky od web servera. Myslíte si, že aha, že chalani to majú zvládnuté, že Twitter je však globálna služba, predsa len ako v počiatku určite mali tie pôrodné bolesti a škálovať nie je ľahké. Keď na to nemyslíte od začiatku, tak vás to zapáli neskôr. Tak teraz sa budem hrať na veľmi múdreho a skúsim vám predostrieť dopad dobrých rád, nejakých akože industry best practices a takých guidelines, ktoré by vám mohli pomôcť tomu, aby ten systém už od začiatku bol pripravený na to, že raz bude ho používať nie 1000 užívateľov na Slovensku, ako teda veľa služieb. Prvoplánovo si myslí, že aha, že ja vlastne idem spraviť slovenský Facebook a to je super. Tak ja si myslím, že treba mať veľké ambície a treba myslieť v miliónoch. Tak aby ste teda raz, keď tých miliónov užívateľov dúfam, budete mať, aby ste to zvládli. Čiže toto sa opakujem, ale treba na to myslieť od začiatku, že keď už si to na papier kreslíte alebo na tú servitku v nejakej pomyselnej kaviarni, v Starbucks ideálne, aby to bol hit. Tak keď si dizajnujete svoju infraštruktúru, tak buďte akože trošku prehnaní a rátajte s tým, že asi budeme mať na začiatku možno že 1000 requestov za sekundu, aj to už je pre niekoho veľa, ale vlastne chcem dizajn systému, ktorý by zval 20-krát toľko. A to je hypotéza, to je tá akademická časť toho dizajnu.
implementujete aspoň trikrát na to, koľko očakávate, že bude, aby ste mali nejaký ten priestor na rast. A to, čo naozaj pustíte na tom Amazone alebo na tom fyzickom železe, tak to by malo zvládnuť aspoň 1,5 toľko, koľko ste sa všetci zhodli, že teda to tam bude. A výsledkom toho je, že budete pripravení, že možno budete spokojní a budete si istí, že keď príde ten nárast, ten pomyselný slashdot efekt, alebo v našom prípade, keď vaša stránka bude na televíznych noviniach, na billboardoch, na Twitteri, kdekoľvek, keď sa stane virálnou, tak, tak ten nápor znesie. Druhý slide, alebo druhý princíp, druhý spôsob je, že robte iba to, čo je naozaj nutné. Ako veľa z tých aplikácií je dynamických a dneska už statická stránka nikoho neohúri. Keď ste mali niekedy na Geocities nejakú svoju prezentáciu s animovaným GIFom, tak tie časy sú dávno preč a už aj Geocities je preč. Tak snažte sa nerobiť to isté dvakrát, ako keď ste už raz PHPčkom tú stránku vygenerovali a pri ďalšom behu by ste vygenerovali úplne identický výsledok, tak to nerobte dvakrát. Snažte sa eliminovať duplicitnú robotu. Zachráni vám to, alebo ušetrí vám to load a keď užívateľovi ponúknete niečo, čo už máte, to rýchlejšie pre neho. Takže pokiaľ to, čo do tej rovnice kvázi generovania vkladáte, je to isté a výsledok je ten istý, tak to nerobte. Proste obvidíte to, použite cache. Toto už bolo spomenuté, že cache je teda accident waiting to happen. Častokrát to môže byť problém, treba s tým systémom, treba v dizajne toho systému rátať s tým, že teda tá cache tam bude, že aha, že ten klient príde a že vlastne ja nebudem ho obsluhovať nejakou podmienkou, že ak je on zo Slovenska, alebo ak jeho browser je Firefox, že to sa nemôžem spoľahnúť na to, že to dojde až do tej aplikácie, že musím rátať s tým, že tá aplikácia teda, pardon, že ten užívateľ bude obslužený z nejakej cache, čiže rátať s tým. No a to cacheovanie skrátke existuje na mnohých úrovniach. Tu sa bavíme zrejme o webových aplikáciách, takže môžete cacheovať klientovi, čo browser vo očie prípadov, nastaviť správne HTTP hlavičky a tak ďalej. Čiže klient si pamätá, že aha, tento obrazok už mám, nebudem ho ťahať druhýkrát, keď to logo toho esetuje na tej každej stránke. A v server side potom môžete tú architektúru pripraviť tak, že máte reverse proxy, máte 10, alebo povedzme, že máte 5 web serverov apačových, ktoré nie sú teda ultra rýchle a predne postavíte nejakú reverznú proxy. Môže to byť kľudne Squid, ja by som povedal, že to môže byť Varnish, ktorý teda je na to stavaný a ten obslúži tých klientov zo svojej cache, ktorý má tú stránku pripravenú v pamäti. Keď potrebujete niečo z databázy vytiahnuť MySQL, alebo teda takto generická databázová operácia je pomalá a to nechcete robiť, až keď ten človek potrebuje ten content, vy chcete čakať na to, že už je tu, už je tu, už je tu a keď tam je, tak mu to rýchlo podsunúť, aby teda si niečo od vás kúpil alebo aby niečo spravil. Ten web je väčšinou taká prezentačná forma alebo ako nejaký engagement k vášmu produktu. Čo chcete mu to dať čo najrýchlejšie a treba na to použiť všetky možné dostupné metodiky, ktoré existujú. A dostal som odporúčanie spomenúť CDN-ku. Ja si myslím, že v našich podmienkach, ak robíte lokálny produkt, tak to nemá zmysel. Ale ak rozmýšľate vo veľkom, čo by sme všetci mali, tak to, že vám ide rýchlo stiahnuť inštalačka Nodu, čo je náš akože vlakový produkt, povedzme tu alebo niekde na Slovensku alebo v Čechách, to je super, ale predstavte si, že zrazu ste na opačnej konci planety a ten download ide mizivo pomaly a vy si poviete, že tak sere má to, to nemá zmysel. Nebudem čakať na 50 MB inštalačku 4 hodiny. Na CDN-ka teda, pre tých, čo nevedia, je to, že Content Delivery Network, to sú väčšinou komerčný produkt, ktorý ponúkajú firmy, ktoré majú tie servery v každej jednej lokácii, kde je veľa ľudí na svete, čiže mesta, nejaké aglomerácie a tak ďalej, na každom kontinente. A oni za vás spravia tú špinavú robotu, že vy im poviete, že aha, že tu je môj server, kde je nejaká inštalačka alebo nejaké veľké video. A mám iba jeden na Slovensku, no tak však nemám naviac. Ale dám vám nejaké peniaze a vy spravte to, že keď niekto si to vypýta v Chile alebo v Severnej Amerike alebo v Ázii, tak cez vašu super ultra rýchlu sieť mu to doručíte rýchlo, aby on mal dobrý pocit, že aha, že ide to super. Čiže to, tam sa už zabaví o konverzii a podobne, ale CDN-ka teda za vás vyrieši to, na čo zrejme nemáte budget, že dať si rozdeliť si 1000 serverov po celom svete a zabezpečiť to, aby cez ne všade fungoval váš traffic, tak to je dosť mágia. Trošku sa tomu, alebo my sa tomu venujeme tiež, že nie je to jednoduché a myslím si, že v prvotnej fáze nebudete skúšať to spraviť sami, neoplatí sa to. Čiže robiť len naozaj to najnutnejšie cieľi v tom, že dokážete spraviť viac za menej. Či už je to návštevníkov na menej hardveru, alebo viac tržieb na menej investovaných peňazí a podobne. Čiže robte naozaj iba to, čo treba, nerobte jednu vec dvakrát. Toto je taký klasický mindset,
že aha, že existuje veľa produktov a každý robí niečo iné, tak ja to ako nejak pozliepam dokopy a bude to super. No a potom sa v tej paučine nevyznáte už ani vy sami a už vôbec nie niekto, kto pre vás bude pracovať potenciálne, alebo niekto, kto vám to bude debugovať, analyzovať, podporovať a podobne. Čiže takáto paučina, toto určite nie je systém, ktorý vie škálovať. Čím je niečo komplexnejšie, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa to rozsype. A to je naozaj pravda. A taktiež, keď máte nejaký problém a povedzme hypoteticky máte 5 komponentov a ide vám aplikácia pomaly, tak vy teraz, že aha, že ide to pomaly, a kde to budem hľadať, no neviem, tak možno ten Apache, ale asi nie, ten storage a tak, a máte veľa miest, kam sa treba pozrieť. Je to komplikované, je to náročné, zabera to veľa času, resursov, proste je to guláš, nerobte to. A čím je ten systém komplexnejší, tým je ťažšie ho škálovať. Keď máte pekne, elegantne rozdelený systém na webovú, frontendovú vrstvu, backendovú nejakú aplikačnú a nejakú databázovú, tak zistíte, že aha, nejde mi, že databázy sú pomalé, tak rozšírite nejakým spôsobom tú databázovú vrstvu a všetko pekne funguje ďalej. Čiže pred každou tú vrstvu máte balancer a tak ďalej, ale keď máte komplexný guláš, keď sú tam závislosti N do N možno až, tak to sa nedá škálovať. To je proste peklo. Používa sa v tejto branži taká terminológia, že swim lanes, a teda nie len tu, ale že snažte sa izolovať, tak ako tých plavcov v bazéne, keď máte že dráhu pre rýchlych plavcov a potom tri dráhy pre pomalých plavcov, tak oni sa navzájom neovplyvňujú a to, keď niekto sa tam čvachta v tom bazéniku, tak a niekto chce plávať rýchlo, tak nenarazia na seba, není tam ten problém. No a toto funguje aj v tom, čo robíme my, že teda izolujte tie problémy tak, aby sa navzájom neovplyvňovali. Keď niekto robí vysokú databázu, tak nechcem, aby na tom istom serveri ja zároveň som mal nejaký aplikačný server, ktorý ide pomaly, lebo už sa bijú navzájom o tie resursy. Čiže rozdeliť si to do takých nejakých tírov, také tie klasické sú, že prezentačný, aplikačný, storageový, databázový, to už rošie, ale teda izolovať to. To cvete tým to, že porucha jedného systému nespôsobí poruchu alebo nespôsobí kolaps celého systému ako celku. No, musím spomenúť, to mi nedá, dneska teda je, alebo v dnešnej dobe je veľký trend mať virtuálne servery a virtualizácia je super. Umožňuje nám to, čo sa doteraz zdalo nemožné, že môžete mať hardware, kde máte pre každú službu samostatný virtuálny server. A to je teda veľký problém ľudí, ktorí si povedia, že aha, mám virtuálny server teraz a však stojí to nič, alebo mám VMware, Xen, čokoľvek. Tak spravím na každú službu samostatný server. A teraz máte jednoduchú vec, ktorá by mohla fungovať na troch serveroch, povedzme, že web server, databáza a storage, prípadne pre redundanciu ešte každý by mal dvojičku, ale vy namiesto tých 6-7 serverov máte že 20, lebo si myslíte, že aha, že NTP server, že to treba oddeliť, to asi je fakt kritická vec. A to DNS-ko, no, tak nemôže mať iba jedno, nejaké zdieľané, že musí mať dve a každé samostatné, však čo keď sa mi rebootne mašiny a tak. A skončíte presne v tom veľkom guláši, že skončíte v tejto komplexnosti. OK, asi sme skončili. Tak skončite v tomto guláši, ja nevyznam sa v tom nikto, čiže aj to tam spomínam, že príliš veľa je príliš veľa, netreba to úplne ako over-engineer. Poďme ďalej. Toto tiež je téma, ktorá, keď niekomu poviem, že si scale-outujete cez viac ako jedno datacentrum, tak málo ľudí chápe ten význam v našich podmienkach. A to je práve, si myslím, ten handicap, že rozmýšľate lokálne, alebo rozmýšľame všetci lokálne, že však mám to v datacentre, je tam elektrina, je tam klíma, mám dva servery a mám to dvoma káblami pripojené do switchu, však to asi pôjde. No, opäť pripomeniem to, že nie ste len, nemáte klientov iba tu na Slovensku, v Čechách a v okolí, ale tí klienti môžu byť niekde inde. Môžete mať geopolitický rozmer, ktorý neviete predvídať, byť naša susedná krajina, niečo sa stane a zrazu tie servery sú nedostupné alebo spadajú pod nejakú inú jurisdikciu. Nie, proste nepredvídateľné okolnosti, elektrina, zemetrasenie, čokoľvek a zrazu to datacentrum je nedostupné. Čo vy robíte? No modlite sa na to, že máte backupy funkčné, dúfam. A teda nielen funkčné, ale treba ich nechať restornosť, lebo to je dobrý pocit, keď vám dojde každú noc mail, že sa odbackupovala mašina, odbackupovala sa databáza a potom ju potrebujete restornúť a no, nejak to nejde, tak to je problém. A čiže systém by mal byť pripravený a systém, myslím, genericky nejaká aplikácia, čokoľvek, čo v podstate ponúkate alebo čokoľvek, čím sa zaoberáte, malo by byť schopné nebyť v mindsete, že som iba na jednom serveri, na jednom mieste, ale že ja môžem mať 10 replik po celej planete a nejak to má fungovať. Čiže myslieť na toto už od začiatku, lebo keď to ten systém nemá integrované v sebe od počiatku, je veľmi ťažké ho prerobiť na to,
aby dokázal fungovať paralelne. Určite mnohí z vás, alebo niektorí z vás ste sa s tým stretli. A cieľom teda je, že keď naozaj príde tie záplavy, príde to zemetrasenie, niečo sa stane, tak ten systém bude pre toho užívateľa dostupný naďalej. Na toto sa často zabúda, môj obľúbený obrazok. Monitorovať veci. Je veľmi jednoduché veci deployť, nechať ich tam fungujú. Poviete si, však web ide, zobrazuje sa mi v browseri, všetko funguje, maily sa doručujú, a pinga to a tak ďalej. A potom viete spať a bez monitoringu neviete, že sa niečo udialo. Vy neviete, že server sa otočil, spadla aplikácia, nefunguje databáza. Treba monitorovať určite vo veľkom, ak to myslíte seriózne, bez toho sa nezaobídete. Zažil som viacero situácií, kedy teda klient alebo klienti nemonitorovali svoje systémy a doplatili na to ťažko. Predstavte si, že piatok večer o 12:15 v noci vám vypadne systém a vy teraz žurujete niekde ruka hore a zobudíte sa na kašu rozbitý v sobotu o 2:00 a systém je stále nedostupný. Máte, že 30 zmeškaných hovorov, nikto nevie, čo sa stalo, vy sa bojíte zavolať, že aha, že asi je prúser. S monitoringom sa vám to môže stať, samozrejme, to není všeliek. A monitoring spraví to, že keď niekto je za ten systém zodpovedný, je nedostupný, tak má zálohu ten človek, že môžete mu zavolať. Alebo výhoda monitoringu teda je aj, že dostanete tak spolahlivý systém, pretože neriešite problém, až keď sa udeje, že došiel mi disk a teraz nejde databáza, ale vidíte, že aha, že ten trend je, že za posledné 2 týždne ten usage space, alebo teda ten used space na Storage postupne stúpa a takýmto tempom asi teda o 3 dní dojde. A vy viete už dopredu, že aha, že tak musím doplniť disky, alebo vymazať backupy staré, alebo skomprimovať niečo a podobne. Čiže monitoring je naozaj nutná vec, ak to chcete robiť vo veľkom, bez toho sa nedá fungovať. Čaká na to, že vám niekto zavolá, že počúvaj ma, že čau, že nefunguje vám tá vec, že dobre, díky, idem to opraviť. Tak to sa nedá robiť vo veľkom. A Tomáš to spomínal v predchádzajúcej prezentácii, nebáť sa toho, že niečo sa pokazí. Ako väčšina z tej adminskej roboty je o tom strese, že aha, že tak beží to teraz a čo keď sa to posere, tak neviem, čo spravím. Ale myslím si, že je to nutná, alebo je to už esenciálna súčasť toho, čo robíme a robíte, že veci sa pokazia. Pokazí sa kondenzátor, vypne sa server, rozsype sa databáza, nastane niečo, s čím ste nerátali, čo teda budeme pokrývať ďalej. A teraz zrazu, že aha, problém. A problémy vás nemá zastihnúť nepripravený, ale by ste sa snažiť pokryť väčšinu možných use case, ktoré sa môže stať, ale keď sa stane niečo, čo ste neočakávali, tak treba to riešiť. No a už keď to vyriešite v tom strese, vám zvoní telefón, SMS-ky, monitoring, zábik, na tom niekto stojí, že oprav to, kedy to pôjde, manažer vyvoláva, že to je není možné, čo sa stalo a tak ďalej, tak ste v strese. Nakoniec sa to teda nejak urovná, dáte to opäť do produkcie, vydýchnete si, dáte si kávičku a potom príde tá časť, ktorú veľa ľudí nerobí. A to je tá, že idem analyzovať, že prečo sa stalo to, čo sa stalo, a čo k tomu viedlo a ako tomu predísť v budúcnosti. Čiže keď sa niečo stane opäť, povedzme o rok, alebo niekomu inému sa to stane neskôr, on bude vedieť, že aha, tento problém už nastal a stalo sa to preto to, no neopravili sme to, no škoda, no ale viem, čo spraviť a ten človek už nebude nepripravený, nenachytá ho to na hruška. Čiže netreba sa bať toho, že niečo sa pokazí. Pokazí sa to tak, či tak, či sa budete bať, alebo nie, ten stres je iba zbytočná súčasť navyše. Čiže myslieť na to, rozmýšľať nad tým, ako tomu prejsť do budúcna, analyzovať, čo sa stalo, taký backtracking v podstate. Dosť takého poučovania, že čo robiť, čo nerobiť. Spíte teda, alebo dáme prestávku? Žiaden feedback, považujem za dobrý feedback. Common mistakes. Čo sme my videli teda v reále a čomu by ste sa vy mali vystriať, alebo snažiť sa vystriať. Chyba číslo 1, moja obľúbená, ak teda príde k interakcii vývojára s adminom, tak admin developer robí aplikáciu pre vás 2 mesiace po doma, to tam celé kuchti a tak. A už príde ten deň, kedy on si povie, že ide do produkcie. Takže je, konečne bude kľud, už nemusím s tým riešiť a tak ďalej. Tak dáte mu prístupové právo, to deployne a ide to chvíľku a potom zrazu ide. A je to úplne nepredikovateľné, raz to ide, raz ne a nič. A pýtate sa, že no tak akože čakám nejakú analytiku, že je to vaša aplikácia, váš produkt, trebalo by sa na to do toho pozrieť, že nejaké logy a tak. A ten developer v niektorých prípadoch, nechcem generalizovať, povie, že to není moja chyba, že na mojom laptope pozrite, to ide úplne výborné, že to proste chyba je v tom serveri. A vtedy my ako tá adminská časť tejto obce máme chuť spraviť to, čo je to napísané, teda že dojsť za tým developerom, chytiť mu ten odrúk a šlať ho do produkcie, lebo naozaj to
predpokladať, že to prostredie, kde on vyplov, je identické s tým jeho, ktoré mám doma, tak to je nonsense, to je absurdita. Čiže ako tomu predísť, alebo čo, na čo myslieť dopredu, keď vyvíjate doma, vyvíjate v nejakom development staging prostredí, potrebná je vlastnosť vedieť, definovať, čo potrebujete. S tým sa tiež často stretnete, že vám povie vývojár alebo nejaká dodávateľ, že potrebujeme Apache, PHP a MySQL. A to sú tieto tri slova. A vy teraz odpadnete, že to si robíte srandu. Ne? Takže vedieť, že aké verzie, aké nastavenia premení, aký užívateľ do databázy, všetko možné, kde read, write, práva a tak ďalej. Čiže definovať presne stav systému, ako hovoril Tomáš, nedá sa to asi úplne definovať predpisom, že toto mi postavte a pošlete niekomu súbor a on vám spraví prostredie, ale aspoň vedete, že čo ten váš systém potrebuje, to sa celkom zíde. Na teda nepredpokladať, že všetko bude vyzerať tak, ako u vás doma, to je blúd. No a potom customizácie, to je obľúbená téma, že vy máte nejaký generický systém, ktorý používa kadekto, ale niekto spraví nejakú customizáciu a teraz nejde to upgradenúť, ste nasratí. Nejde to presunúť, lebo to nefunguje. Je to viazané na nejakú fixnú verziu PHP, ktorá už je dávno obsolete, nemá ani security patche. Alebo je to fixnuté, alebo je to zafixované na MySQL 4.0, čo teda voľby sa proti tiež dobre poznajú. Takže snažiť sa mať taký generický, presúvateľný, taký kočovný, by som bol taký kočovný systém. A druhá chyba, ktorú často vidíme, ktorú teda jeden z mojich kolegov definoval, je že tzv. Optimistické programovanie. To je tiež častý jav, ktorý vidíme. A to je ten, že programátor predpokladá, že všetko bude fungovať vždy. Že on teda ráta, že tá databáza bude fungovať stále a stále rovnako rýchlo, že ten storage bude stále dostupný, že budem proste mať všetko tak, ako si predstavím v ideálnom svete. A keď to tak zrazu nie je, tak že to som neošetril, to je trošku prúser. Že čo teraz? Že databáza, trvaj to nejak dlho a ja vlastne čakám na to, lebo mám to serializované. Čiže problém je ten, že rátate s tým, že tie veci sa v reálnom svete pokazia, ale že ani si neviete predstaviť ako, že sa všetko rozsype, je to pomalé, nefunguje to nedostupné, latencia. No a rozmýšľate, ale snažte sa pokryť, ak sa to dá, ak je to naozaj feasible, snažte sa pokryť aj to, čo sa vám zdá ako úplná absurdita. Napríklad to, že vybuchne vaše datacentrum, alebo že zrazu je nedostupné. To sa vám môže dať ako corner case, ale napríklad pri našej veľkosti musíme rátať s tým, že zrazu niečo nebude, že zmizne nám 100 serverov a my musíme tú službu poskytovať ďalej. No a keď na to myslíte od začiatku, tak je to oveľa jednoduchšie. Nebudete sa potýkať s tým, že aha, že teraz musím všetko ohýbať tak, aby to fungovalo. No, toto už sa iba opakuje, že ako teda predísť tej chybe toho optimistického programovania. Predstavte sa to tak, akože rôzne situácie, ktoré môžu stať, že zrazu databáza je read only. Neviete, čo sa stalo, lebo pre vás máte len meno, heslo a hostname a zrazu to nemôžete spraviť insert. Problém. Alebo nejde sa pripojiť, lebo databáza dosiahne limit max clients, alebo insert do memcache je strašne pomalý a vy na to čakáte a klientovi sa zobrazí error. Dobrá vec, ktorú veľkí hráči používajú, alebo teda nielen veľký, ale najmä veľký, je, že je tzv. On-off feature switch. Že predstavte si Facebook a tam to poznáte, hore je nejaké menu, vľavo máte nejaké položky na jednotlivé funkcie, potom tady je timeline, vpravo je nejaký event scrolling. A teraz, keď oni majú nejaký problém, vidia, že aha, že tak asi nefunguje tá live update featureka vľavo, vpravo, ktorá zobrazuje, že kto čo práve spravil, tak oni ju jednoducho v backende iba vypnú a ten užívateľ pokračuje ďalej, lebo môže používať tú core funkcionalitu. A vy zatiaľ riešite problém, že aha, tento jeden komponent, ktorý bol izolovaný, to sme spomínali, ktorý je izolovaný a neovplyvní ďalšie, že tak ideme ho opraviť a potom ho dáme späť do produkcie. Čiže je to super, keď máte aj väčšiu granularitu vypínania veci, ako len, že vypnem server, zapnem server, keď máte možnosť vypnúť jednu funkcionalitu. A rátate s timeoutami, to je tiež častý problém, ktorý sa stane, že hlavne z prístupu aplikácie do databázy, že pripojím sa, niečo selectnem a potom sa odpojím. A čo keď niečo z toho trvá strašne dlho a vy čakáte do nekonečna, klient rozíde. To je problém. Toto je graf, ktorý mám veľmi rád, lebo ukazuje tú škálovateľnosť v praxi. Vidíte tu, že priemerné hodnoty by sa pohybovali zrejme niekde na tejto voľnej hranici a zrazu v priebehu takmer ničoho ten nárast záťaže je enormný. Proste niekoľkonásobne prevyšívaš medián a ten systém by to mal zniesť. Toto konkrétne je Reddit. Tí z vás, ktorí radi čítate Ask Me Anything, tak toto akurát prišiel Barack Obama a všetci teda boli zvedaví, aké má odpovede na ich otázky. A Reddit mal nejaké problémy, ale vedeli teda, že to býva problém, tak neboli úplne dole, bolo to iba pomalšie a zvládli to. No a otázka teda je, že zvládol by toto váš systém, že ísť 20 násobne nad váš bežný priemer? Častokrát odpoveď býva, že nie.
toto je taká kolaboratívna chyba, ktorá sa často stáva, a teda aj v našom týme, v našej firme, že niekto svojvoľne spraví nejakú zmenu na produkcii. Vy nemáte nejaké izolované prostredie a iba on si povie, že som čítal na nejakom blogu, že túto option do hotel accessorke dám, alebo v PHPčku zvýšim nejakú premenu, že to bude super, tak to spraví, pozerá, nič sa nedeje, všetko funguje ďalej, tak si povie, že dobre som to zvládol, pohodička. A teraz o 3-4 dní, o mesiac neskôr sa niečo stane a vy neviete, že to keď však to nemalo žiadnu, nič sa nedialo, že nič toho nenapovedalo, že sa to má stať. Všetko vyzeralo zrovna, všetko bolo v poriadku a zrazu za 5 minút servery láhli do kolien. No a to môže byť efekt niečo, čo sa vyknalo oveľa skôr a vy neviete to teraz si spojiť, že aha, že mám teraz servery dole, ale neviem, že to je preto, že niekto mal dobrý nápad a spravil ho a nikomu to nepovedal. Tak musíte nájsť prácne toho niekoho, kto to spravil a opraví to. No a ten problém spočíva v tom, že on alebo ona je jedinou osobou, ktorá vie, čo sa stalo a čo treba zmeniť späť. Z čoho vyplýva, majte systém, ktorý vie ľahko rollbackovať. Vy keď púšnete do produkcie vec, nefunguje to, a možno to nefunguje hneď a možno to nefunguje o mesiac, ale buďte pripravení na to, že budete vedieť rollbacknúť. V tom príklade s tým jednou osobou so svojvoľnou zmenou, je to v podstate, často sa povie, že hardwareový single point of failure, že máte server, ktorý má jeden zdroj a cez neho tečie všetok traffic a on keď vypadne, tak vám ide nič. Vy môžete mať predtým a za tým redundanciu, ale v tom úzkom hrdle to nefunguje. No v tomto prípade tá jedna osoba je ten single point of failure, že na nej to stojí a padá, ona spraví hovadinu, nepovie o tom nikomu, nikto o tom nevie, neexistuje versioning a zrazu nič nevie a vy ste dole, služba je nedostupná a všetci sú nespokojení. Ťažko sa to dohľadáva, páva, toto môžeme rýchlo preskočiť. Ako tomu predísť je mať veržnovaný repozitár. Vašu aplikáciu, myslím si, že dneska už ani nedáva zmysel, ani sa to nedá technicky pracovať v týme väčšom ako jedna osoba bez nejakého veržninku. Čiže určite všetci poznáte Git, SVN-ko, čokoľvek, je to taká náboženská debata, ale ja si myslím, že čo vám vyhovuje, to používate. Ale nech to funguje. Dokumentácia, to nikto nemá rád. Ani operations, ani development, ale je to nutné naozaj. Predstavte si ten worst case, že pôjdete odtiaľto z Roguslavy, prejde vás tak trička a to vaši kolegovia. Takže dokumentácia im pomôže k tomu, že oni budú akože nosiť tú čiernu stužku a plakať za vami, ale bude ten systém fungovať ďalej. Spomínali sme mať rozdelené prostredie, že netestovať na produkcii. To je taký častý jav, že čak mám to jedno prostredie a je to zdieľané, tak nemám kde spraviť tú zmenu, tak púšnem rovno do produkcie. To funguje do istého momentu a potom zistíte, že aha, treba otestujem to radšie na DV alebo na stagingu a potom to pustím do produkcie pre všetkých užívateľov. Otestovať záťaž, otestovať aplikáciu alebo opustovať systém z pohľadu užívateľa. Je super vec, keď máte niečo ako Selenium, opravte ma, ak poznáte niečo lepšie alebo novšie, ale Selenium v mojom ponímaní je niečo, keď vy si ako užívateľ browseri nahráte vašu aktivitu so stránkou a poviete, že tento element potrebujem, aby tu bol, potrebujem, aby sa to správalo takto a takto. A po každom jednom deployi, alebo pred každým jedným deployom na produkciu, spustíte ten test a keď ten test vyhodí chybu, že niečo nefunguje, niečo není tam, kde má byť, chýba banner, chýba menu a tak ďalej, tak to do produkcie nejde a vy vidíte, že aha, dobre, že som na toho stagingu toho testoval, lebo nefunguje to. Toto je opäť bragging trošku, ale tuto je v praxi ukázané to, že ten nárast kapacity by vás nemal prekvapiť. Že vy sa pohybujete, povedzme, priemerne v hodnotách niekde medzi 4 a 5 gigabitov za sekundu cez nejaký port alebo cez nejaké porty a zrazu v priebehu pár minút, tuto vidíte na tej timeline, v priebehu pár minút alebo maximálne pár desiatok minút, ten nárast je viac ako dvojnásobný. No a otázka teda je, skúste sa zamyslieť, že čo teraz, keby v televíznych novinách odpromovali moju aplikáciu, môj web alebo môj blog, že skončil by som s tou error page-ou, ako sme hodili na začiatku, alebo by som to zvládol bez problémov. Takže to je to skalovanie. No a to už myslím si, že bolo dostatočne dlho na to, aby ste ma počúvali, teraz by som ja rád počul vás, takže ak som ready na vaše otázky. Aha. Že koľko máte serverov a koľko zmiete na Ukrajine? A čo je najväčšie problém? Takže otázka bola, že koľko máme serverov dokopy, koľko z nich je na Ukrajine a čo je najpalčivejší problém, ktorý riešime. No koľko máme serverov, to asi nepoviem. Dosť. 150. Tak si stavilo zo pár stoviek produkcií. Na Ukrajine servery nemáme a najpalčivejší problém, ktorý momentálne riešime je... Už alebo ešte v Rusku. Ťažko povedať, no, sa vyvíja rýchlo. Vymenuj, asi potýkame sa
kupodivu možno to bude znieť, ale s tým konfiguračným manažmentom, ono je to zaujímavé, že vy si myslíte, že dokážete škálovať do istého momentu aj účne a si myslíte, že však som guru, nič ma nerozhať, že budete ma otrte v noci a viem nainštalovať server s replikáciou databáze, všetko funguje. Ale od istého momentu už pochopíte, že, aha, že ako to škálovať to ďalej nebude, že nemôžete sa spoliehať na to, že tí ľudia budú bezchybní a bezproblémoví. Takže malými kvôčikmi pre nás sa snažíme implementovať do nášho workflowu a medzi naše týmy nejaký management konfiguračný. Znákom princípe, ak teda začnete, takže čo ste si zvolili, akú platformu? Otázka bola, že akú platformu sme si zvolili na ten konfiguračný management. Tak to je opäť taká veľmi populárna nábožensko-ideologická téma, že či čep alebo papier, alebo byť úplne hipsterský a mať nejaký CF engine. Tak my sa pohybujeme v tom enterprise prostredí a naše rozhodovanie je určite tým ovplyvnené. A vnímame to, že VMware ako jeden zo základných stavebných kameňov našej platformy investoval veľké peniaze aj nejakých ľudí do papetu. Takže zrejme pôjdeme touto cestou, ale evaluovali sme všetky tieto možnosti na trhu a našim potrebám si myslíme momentálne, že teda najviac vyhovuje ten hard. Kvôli integrácii sme uverili nejaké. Áno? Na koho sa máme vyhovárať, keď je na servera, ako keď niečo padá? Na koho sa máme ešte raz? Na koho sa máme vyhovoriť, keď tam padá aplikácia, keď je na serverovi padá? Aha. No, možno sebareflexiu. Pozri sa, že tá aplikácia padá, lebo nie je aplikácia, ale zrazu je populárna a nefunguje. Ťažko, akože, ťažko povedať, nikdy, vždycky sa hľadá vinník, že ty za to môžeš, že ja nie, a on vám povie, že ale nie, ja za to nemôžem, lebo server je dobrý, doteraz fungoval, akože tá klasická analogia, že čo bolo skôr a koho je to vina. A, no, mali by sme prejsť tomu, že aby sme sa dostali do tej pozície, že viníme jeden druhého, že koho je to chyba, ale mali by sme vedieť, že koho je to chyba. A to práve mať nejaké merateľné metriky, že vidím, že transakcia trvá toľko a toľko a zrazu narastla, je 10-násobne dlhá a vidím v monitoringu, že od toho istého času CCA je 10-násobná záťaž na databázu. A to sa práve stalo vtedy, keď niekto vyplnil novú produkciu. Čiže viete dohľadať, čo sa asi stalo a nájsť toho pomyselného vinníka, ale nikdy není len jeden človek vinný, alebo čo teda není len jeden vinník, na ktorého sa dá poukázať. Cieľom to samozrejme je, aby som našiel, že to je tvoja chyba, ale to je také akože šerované riziko. No a mne sú ďalšie otázky, tak pozývam na drink na bar. A ešte musím samozrejme doplniť, dúfam, že Jano to povoluje. Teda niekto by ste chceli pracovať vo firme Asset, tak sa zastavte na tom bare. Hľadáme všetky možné pozície. Môžete ísť na bar, aj keď nechcete, samozrejme. Tu sú ešte zdroje, veľmi dobré knižky, sú také, vyzerajú akademické, aj znejú akademické niekedy. Táto je taká akože vrecková edícia tejto veľkej knihy a rieši škálovateľnosť ako alchýmiu, ako vedu. Škálovateľnosť to nie je iba o tom, že vy zrazu viete zvládnuť nápor aplikačne na nejakých serveroch, ale škálovateľnosť musí prechádzať všetkými elementami tej vašej spoločnosti alebo vašej firmy, komunity a tak ďalej. Čiže to sú procesy, to sú ľudia, to je všetko okolo. A tieto knižky veľmi dobre popisujú to, že ako jednotlivé oblasti škálovať. Že nie je to len o tom, že máte rýchle servery a nový produkt, ale keď máte HR, ktoré neškáluje, tak nebudete mať dobrých kolegov. Takže je to komplikované. Na tejto knižky to veľmi dobre hovoria. Už iba posledná vsúka, tuto je zo pár resursov, nejaké dobré články. Ten prvý blog, táto prvá URL-ka highscalability.com, je to taký blog, alebo blog portál, by som povedal, ktorý rieši práve toto, že keď je nejaká prezentácia na nejakej konferencii o tom, ako škáluje Facebook, Twitter a tak ďalej, všetci sa chcú učiť od tých lepších a mali by sa, tak oni to teda rozmenia na drobné a môžete sa pozrieť, že ako to, že tá fotka z toho Facebooku sa mi zobrazí na mobila hneď alebo na tablete. A podobne, čiže ak to niekoho zaujíma, ako rásť bez problémov, určite odporúčam High Scalability. Velocity konferencia robí vo Railig, čo je jeden teda z Janových sponzorov, alebo jeden zo sponzorov Rubislavy. Je to podtitulok je Web Performance Operations, odporúčam, býva aj v Európe, býva aj v Ázii, aj v Amerike, takže treba sa ísť pozrieť. Ak nie, tak videá z nej sú dostupné online. Oplatí sa, má to nejaké ďalšie teda resursy. Tak ďakujem za pozornosť, že ste to vydržali, tento akademicko komplikovaný topik a vidíme sa na tom bare.
Ďakujem za pozornosť.